možný podozrivý z vraždy uteká po požiarnom schodisku. Krivo obvinená. Ani hlavoň! Má špeciálnu požiadavku. Povedala, že bude hovoriť len s vami. So mnou a prečo? Dokážte moju nevinu. A Káslovi ostáva... Je nestabilná. Musíš odtiaľ vypadnúť. I hneď. Jednotky, zasiahnite! Len jediný výstrel. Nie! Vtierka Castle. Dnes po paneláku na Jojke.